Veselo však bolo aj v neďalekej obci. Opäť po roku totiž do Častkoviec zavítali tradičné hody. Počas nich otvorili viacero nových zrekonštruovaných objektov. Do tejto dynamicky sa rozvíjajúcej obce prišli aj významní hostia. Počas uplynulej soboty sa v neďalekej obci Častkovce konali už tradičné hody. Ešte pred ich začiatkom však bolo na programe slávnostné otvorenie zrekonštruovanej budovy pri futbalovom štadióne. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo vybudovať krásne priestory pre relaxáciu našich športovcov, našich futbalistov. Tých, ktorí majú záujem a chuť byť vo výrivke alebo sa samnovať. A je tam aj relaxačný priestor, kde si môžu odpočinúť po masáži. V tejto novozrekonštruovanej budove pribudli aj nové sociálne zariadenia a šatne pre športovcov. Takisto si tu svoje miesto našla aj malá kaviarnička, kde sa budú môcť občerstviť nielen športovci. Park Café bude slúžiť športovcom, ale aj návštevníkom nášho parku, ale aj všetkým tým, ktorí prídu na športové zápolenie, aby sa mohli slušne a mali sa kde občerstviť. Okrem tohto sa môže obec pochváliť aj novým zberným dvorom, ktorý tu vznikol a jeho výstavba bola v hodnote 443 000 eur. Z toho 85% platí Európska únia, 10% sa spolupodieľa štát a 5%, to je zhruba nejakých 22 000, naša obec Častkovce. Je moderným zberným dvorom pre 21. storočie. Som presvedčený, že mesta a obce musia vytvárať podmienky na to, aby občania mohli separovať a aby mohli odkladať komunálny odpad do takýchto a podobných novovybudovaných priestorov. Toto všetko svedčí o tom, že obec Častkovce napreduje, čo ocenil aj bývalý predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico a takisto aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Juraj Blanár. Častkovce napriek tomu, že nie sú veľká obec, majú skvelý futbal a je to tiež vďaka starostlivosti pána starostu. Je to kus dobre vykonanej práce. Dedina musí byť niečím príťažlivá. A ona je príťažlivá tým, že má fantastickú infraštruktúru. Každý boží rok, čo sem prídem, pán starosta a jeho ľudia nám ukazujú ďalšie a ďalšie nové veci. Teraz je to zberný dvor, teraz je to rozšírenie zázemia pre športovcov, futbalová akadémia. Málo ktoré mesto, nie že obec na Slovensku, má takéto zázemie. Veríme, že novovzniknuté priestory v tejto obci budú slúžiť všetkým občanom Častkoviec a obec sa bude rozrastať aj naďalej. David Cvitač, Televízia Pohoda.